Vítajte. V tomto videonávode sa pozrieme na to, ako si nechať prečítať hodzaký text web stránky samotným prehliadačom. Urobíme to cez doplnok prehliadači Chrome, čiže tento návod je hlavne pre používateľov prehliadača Chrome. Určite aj Mozilla sú podobné doplnky, no tento sa mi asi tak najviac osvedčil. Tým, že si necháme prečítať text niekým iným, tak nemusíme dekodovať čítané slova. Odbremeníme myseľ jedným procesom navyše. Navyše pri počúvaní sa môžeme zahľadiť na stenu, môžeme pri tom ležať, môžeme zavrieť oči, vizualizovať si to, čo je hovorené, šetrí to energiu, oči, chrbticu. Taktiež môžeme si trénovať výslovnosť cudzieho jazyka, respektíve vnímanie výslovnosti cudzieho jazyka. Taktiež ak používate dokumenty Google Docs a ukladáte si tam napísané texty, zdieľate si to do práce a podobne, tak možno zistíte, že text, čo ste napísali svojmu šéfovi a chcete mu ho prezentovať, si to necháte prečítať, tak bože, to som ja nenapísal. Keď počujeme niečo z pohľadu tretej osoby, tak sme k tomu viac kritickejší a tak môžeme byť aj k sebe objektívne dokonca kritickí. Čiže je to aj potenciálny nástroj seba zlepšovania. Poďme sa naň pozrieť. Otvoríme si prehliadač, v ňom nejaký vyhľadávač a zadáme Chrome Store, čo je vlastne nejaký virtuálny obchod doplnkov pre prehliadač Chrome. V Chrome Store si nájdeme doplnok Spigot. Toto je on. Nainštalujeme. A následne sa nám zobrazí pod ikonkou nejakého toho reproduktoru, alebo čo to je. Tu na vpravo hore, cez pravé tlačítko si dáme možnosti. A tu si môžeme nastaviť rôzne modulátory hlasu. Nechal by som zatiaľ tento iSpeech. Môžeme si nastaviť hlasitosť, rýchlosť hovorenia. Tak si môžeme na začiatok zvoliť, dajme tomu, britský ženský hlas. Otvoríme si stránku, už som si prichystal stránku BBC, nejaký text. A označíme cez pravé tlačítko Spigot, necháme si prečítať. Gibraltar marked their historic debut as a UEFA member by holding Slovakia to a goalless draw in Portugal. Tak, pekne prečítané, obsah už nie je až taký pekný, nevadí. Teraz dajme tomu, že si chceme prečítať slovenský text, tak sa mi osvedčil tento druhý modulátor. No a keď si prečítame nejaký ten textík, už som si pripravil, znie to nejak takto. Teraz o tom, prečo hľadať zmysel života nie tam hore, ale tam vo vnútri nás. Tak, je to až tak, s takým poetickým prízvukom povedané. Určite nie je dokonalý ten hlas, ale príde vhod, ak si necháme niečo prečítať jednoducho niekým iným a my si to vypočujeme. Taktiež v týchto modulátoroch hlasu pribúdajú aj, ako vidíme, hlasy z Google Translatoru. Ak ho používate, viete, o čom hovorím. Tam sa tiež dá v podstate hocčo prekladať. Určite sa s týmto doplnkom dá pohrať. Pribúdajú tu stále nové funkcie. Tak, veľa zábavy. Ak sa vám páčilo toto video, zdieľajte ho hlavne ľuďom, ktorým sa môže hodiť. Pre viac návodov sa prihláste nižšie pod videom na odber ďalších videotypov. Majte sa, krásny zvyšok dňa.